kauze vyšetrovateľov NAKA, ktorí sú stíhaní za zneužívanie právomoci verejného činiteľa a marenie spravodlivosti, pretože kvôli podozreniam z korupcie pripravovali vyšetrovanie ľudí z týmu Oblúk na policajnej inšpekcii, došlo minulý týždeň k dôležitému svedectvu. Podľa obajcu vyšetrovateľov NAKA Petra Kubinu totiž operatívci inšpekcie potvrdili, že policajti NAKA si podozrenia voči členom týmu Oblúk nevymysleli a stíhanie tak nebolo účelové. Pretože priamo oni, títo svedkovia, priamo oni tie informácie zistili normálne operatívno patratnou činnosťou a tieto informácie o týchto podozreniach tým môjim klientom priniesli. Tá dôkazná situácia aj doteraz bola veľmi, veľmi slabá, ale toto bol taký, by som povedal, že klinec do rakvy. Obhajca Kubina napriek tomu vzhľadom na doterajší vývoj neočakáva, že policajti z NAKA budú následne zbavení obvinení, hoci na to orgány činné v trestnom konaní vyzýva. Toto prípravné konanie sa naťahuje. Jednoznačne tam vidím taký cieľ, aby sa to prípadne aj nikdy možno nedostalo na súd, ale aby sa to viedlo iba kvôli tomu, aby cez to mohli byť títo moji klienti diskreditovaní. Kým je u polície alebo u prokuratúry, tak tam sa v prípade priaznivej politickej situácie, by som povedal v úvodzovkách, dá s tým všetkým niečo spraviť. Počúvate podcast denníka Pravda, sprevádzať vás ním bude Zol Rác. Vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry Jána Čurilu, Pavla Ďurku, Milana Sabotu a Štefana Mašina stíhajú za zneužívanie právomoci verejného činiteľa a marenie spravodlivosti od vlaňajšieho septembra. Ide o vyšetrovateľov, ktorí sú aj súčasťou týmu Očistec, kauzy, ktorá je o vytvorení zločineckej skupiny nitrianským podnikateľom Norbertom Böderom a bývalých najvyšších policajných funkcionárov z čias vlády Smeru či bývalého špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika. V prípade sa priznalo už viacero ľudí, medzi nimi aj Ľudovít Mak a Bernard Slobodník. Ďalší štyria nižšie postavení policajti uzavreli dohody o vine a treste. S Očistcom je úzko spätá aj kauza Súmrak, v ktorej pred uplatnením 363 generálnou prokuratúrou čelili obvineniu tiež Robert Fico aj Robert Kaliňák. Ale späť k stíhaniu vyšetrovateľov NAKA. Tie ešte na prelome rokov 2020 a 2021 začali vyšetrovať podozrenia, že v rámci týmu Oblúk na policajnej inšpekcii mohlo dôjsť ku korupcii. Po niekoľkých mesiacoch prišlo aj k zatýkaniu. V cele však neskončili ľudia z inšpekcie, ale spomínaní vyšetrovatelia NAKA, aj s vtedajším dočasne povereným šéfom úradu inšpekčnej služby Petrom Šolcom. Bratislavská krajská prokuratúra ich aj obvinila s tým, že si mali podozrenia vymyslieť a manipulovať svedkov. Teraz dvaja príslušníci policajnej inšpekcie podľa obhajcu policajtov NAKA Petra Kubinu pred vyšetrovateľom potvrdili to, čo krajský súd v Bratislave konštatoval už vlani v októbri, teda v čase, keď ich prepustil z väzby na slobodu. A síce, že ich trestné stíhanie je neopodstatnené. Na telefonickej linke mám obhajcu spomínaných policajtov Petra Kubinu z kancelárie Dentons. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Kubina, tak vy ste napísali v pondelok popoludní na sociálnej sieti, že v uplynulom týždni nastal v dôkaznej situácii v kauze stíhaných a obvinených vyšetrovateľov a operatívcov NAKA zásadný posun v prospech obhajoby, teda stíhaných policajtov. Prečo? No v prvom rade by som povedal, že tá dôkazná situácia aj doteraz bola veľmi, veľmi slabá z pohľadu orgánu činných v trestnom konaní, čiže z nášho pohľadu to bolo veľmi slabé. Ale toto bol taký, by som povedal, že klinec do rakvy, lebo výpovede, ktoré sa udiali minulý týždeň, to už podľa mňa posunuli, že úplne v prospech obhajoby a už aj niekto, kto mohol mať nejaké prípadné zostatkové pochybnosti, tak potom to ich už ako žiadne rozumné mať nemôže. Takže v tomto to spočíva. No, že ste sa museli ozvať, lebo vy ste, ako nevšimol som si, že by ste iniciatívne o každom tom posune v tom vyšetrovaní nejako informovali, že toto ste považovali za taký akoby prelom. Áno, ja v podstate my informujeme o veciach, ktoré sú nejaké zásadnejšie posuny. Informovali sme o prepustení z väzby, o konštatovaní nedôvodnosti stíhania, informovali sme o jednom dôkaze spred možno mesiaca, ktorý trošku objasňoval ten kontext, že prečo sa vlastne to stíhanie voči mojim klientom začalo a teraz sme informovali o tomto. Robíme tak preto, lebo toto prípravné konanie sa vedie určitým spôsobom, vedie sa tak, že sa naťahuje zbytočne a jednoznačne tam vidím taký cieľ, aby sa to
prípadne aj nikdy možno nedostalo na súd, ale aby sa to viedlo iba kvôli tomu, aby cez to mohli byť títo moji klienti diskreditovaní. Navyše rôzni ľudia sledujú svoje vlastné ciele, veľmi manipulatívnym spôsobom citujú z rôznych nahrávok a takisto z materiálov zo spisu, takže útočia na mojich klientov cez verejný priestor. Takže naražete na Roberta Fica? Nebudem menovať, všetci ich poznáme, nie je to jeden človek, je ich viacero a my v podstate týmto spôsobom je potrebné reagovať niekedy aj verejne. Totižto my by sme radi, keby sa to už dostalo aj na súd, treba, že by to buď zastavili, alebo teda dali na súd, aby sa verejnosť s tými dôkazmi mohla oboznámiť na pojednávaní, keďže sa tak nedeje a ani sa to nestane podľa mňa, tak tá kauza sa verejne prepiera a preto si zaslúžime vedieť, ako to naozaj je. Jasne, k tomu som sa chcel aj... porušili nejakú dôvernosť. Áno. K tomu som sa chcel postupne dostať, ale poďme po poriadku, že teda objavili sa svedkovia, ktorí hovoria to, že si vlastne tí vyšetrovatelia nič z toho nevymysleli, za čo sú stíhaní. Mohli by sme možno pripomenúť teda, za čo sú stíhaní a že prečo je ten posun taký dôležitý. V prvom rade by som povedal, že tí svedkovia sa neobjavili z ničoho nič. Oni boli známi od začiatku. My sme ich navrhovali ešte možno rok dozadu. Vyšetrovateľ ich predvolal až teraz. To od našej činnosti nezávisí. To je vecou vyšetrovateľa, aký postup vo vyšetrovaní zvolí. Takže tí svedkovia sa neobjavili, že z ničoho nič. Oni sú dlhodobo známi. To druhá vec, že z čoho sú obvinení. A práve v tom spočíva tá sila tohto dôkazu, že títo moji klienti sú obvinení v zásade z toho, že si mali vymyslieť nejaké falošné podozrenia, na základe ktorých potom začali trestné stíhanie, začali vyšetrovanie smerujúce k osobám z úradu inšpekčnej služby a z iných štátnych orgánov. Čiže to je jadro toho ich obvinenia, že si vymysleli nejaké podozrenia účelovo, falošne, ktoré potom chceli zneužiť za účelom vyšetrovania smerujúceho k nejakým osobám. No a tie podozrenia oni boli nejakým spôsobom formulované, čiže bolo jasné, že aký okruh osôb a z čoho oni podozrievali. No a títo svedkovia, ktorí teda teraz vypovedali, tak oni vlastne potvrdili, že tie podozrenia nemohli byť vymyslené zo strany tých mojich klientov, pretože priamo oni, títo svedkovia, priamo oni tie informácie zistili normálne operatívno patratnou činnosťou a tieto informácie o týchto podozreniach tým mojim klientom priniesli. Takže to sa absolútne vylučuje s tým, že by to mohlo byť vymyslené. Samozrejme, druhá vec je, či tie podozrenia sú pravdivé, ale to malo byť len predmetom toho vyšetrovania, ktoré tí moji klienti začali a chceli ho viesť práve za účelom preverenia tých podozrení, lebo tak sa to robí, to je štandardný postup v trestnom konaní. No ale toto im bolo znemožnené, pretože to vyšetrovanie bolo predčasne zrušené generálnou prokurátorou na základe paragrafu 363 trestného poriadku. Takže jediné, čo je dôležité, je, že tie podozrenia nemohli byť vymyslené a toto je dnes už preukázané mimo rozumnú pochybnosť. Preto záver je taký, že keď obvinenie tvrdí, že oni si niečo vymysleli, že oni si tie podozrenia vymysleli a sú tu svedkovia a iné dôkazy, ktoré ich výpovede zvierohodňujú, ktorí teda vypovedajú priamo, že nie, oni si to nevymysleli, pretože my sme im tie informácie sami priniesli a poskytli a zdieľali sme ich s nimi, no tak potom, čo by sa tu malo ešte ďalej vyše? No, keby sme mohli byť trošku konkrétnejší, lebo mohli by sa v tom poslucháči trochu strácať, že vlastne o kom hovoríme, kto sú tí svedkovia, či sú dôveryhodní a vlastne o čom hovoríme, pretože hovorí sa tu o tej vojne policajtov, hej, že máme tu na jednej strane vyšetrovateľov NAKA, ktorí stíhajú kauzy ako očistiť a podobne, politické a iné špičky v štáte a tie vlastne, áno, ste spomínali, tieto stíhania sú zastavené 363 generálnej prokuratúry a zároveň sú títo policajti stíhaní inšpekciou. No a kto sú tí svedkovia? No a to samozrejme to je dôležitá vec, lebo keby to boli nejakí ich kamaráti alebo susedia alebo kolegovia z vedľajšej kancelárie, tak by si niekto mohol povedať, že sú to kamoši. No nie, práve že nie, nebojím ich konkretizovať, pretože výpravné konanie je neverejné a oni majú ako právo na to, aby teda ich identita nebola nikde spomínaná. Napokon, keď to raz dôjde na súd, tak ich tam bude môcť každý vidieť. Ale môžem povedať to, že ide o policajtov. Sú to osoby, sú to členovia alebo príslušníci práve úradu inšpekčnej služby, čiže nie NAKY, ale úradu inšpekčnej služby, teda orgánu, ktorý priamo vedie to trestné stíhanie voči nim. Takže nie sú to žiadni kamaráti, nie sú to žiadne blízke osoby, ktoré by im boli akokoľvek lojálne.
ktoré by mali dôvod si ich nejako vymýšľať alebo klamať v prospech týchto mojich klientov. Napokon boli aj poučení, ako dostali zákonné poučenie ako svedkovia. Nie sú tam u nich žiadne, by som povedal, okolnosti, ktoré by ich znižovali vierohodnosť ich výpovedí, práve naopak. Keby ste teda mohli vysvetliť, z akého skutku sú stíhaní tí policajti? No oni sú stíhaní práve za to, že začali trestné stíhanie vo veci, ktoré teda bez obvinenia konkrétnych osôb a bez nejakých invazívnych úkonov zatiaľ, začali toto vyšetrovanie, ktoré smerovalo voči inšpekčnému tímu Oblúk a voči osobám z ďalších štátnych orgánov, kde boli podozrenia z toho, že mali byť podnikané kroky za účelom diskreditácie vyšetrovania týchto veľkých závažných kauz na NAKE. A že toto vyšetrovanie začali a rozbehli na základe nepravdivých, vymyslených podozrení. Na základe podozrení, ktoré si sami vymysleli účelovo, aby to mohli začať. Toto je ten skutok, toto je podstata toho, z čoho sú obvinení. No a touto výpoveďou z minulého týždňa sa preukázalo, že tie podozrenia nemohli byť a neboli vymyslené. Že boli reálne a že im ich doniesli osoby, policajti dokonca z inšpekcie, ktorí ich zistili prostredníctvom operatívno-patracej činnosti. A títo moji klienti potom tieto podozrenia zobrali a začali s nimi ďalej pracovať a dotiahli to do začatia vyšetrovania. Takže toto je tá pointa toho, že inšpekcia s krajskou prokurátorou mojich klientov vinia z toho, že si povymýšľali nejaké účelové, nepravdivé podozrenia voči nejakým osobám, len preto, aby mohli účelovo začať vyšetrovanie a stíhanie. A tieto svedecké výpovede z minulého týždňa potvrdili, že tie podozrenia neboli vymyslené. Či by sa ukázali ako pravdivé, to by ukázalo až to vyšetrovanie, ktoré teda bolo predčasne stopnuté, ktoré oni rozbehli, ale bolo predčasne stopnuté generálnym prokurátorom. Ale nie je žiadnych rozumných pochybností už dnes, že tie podozrenia neboli nimi vymyslené, ale boli naozaj štandardne zistené operatívno-patracou činnosťou. A tie podozrenia sa týkali akých skutkov, akých vecí? Tie podozrenia sa týkali viacerých skutkov, ale rámcovo sa týkali skutkov, ktoré mali za cieľ diskreditovať osoby a orgány, ktoré viedli trestné stíhania v tých veľkých kauzach, čiže NAKU, Úrad špeciálnej prokuratúry a podobne. A mali smerovať tie podozrenia voči osobám z prostredia Úradu inšpekčnej služby a Slovenskej informačnej služby. Toto sú známe veci. Toto sú známe ešte z času spred roka, keď títo moji klienti boli obvinení. Čiže to, že z čoho sú oni obvinení, to je dnes ako relatívne dlhodobo známe, aj vrátane teda toho, že sú obvinení z toho, že si to mali vymyslieť. No a teraz vlastne sa ten kruh uzavrel, pretože dnes je už jasné, že si to nevymysleli, že si to nemohli vymyslieť. Áno, nie nikdy na škodu si to pripomenú, hlavne po roku. Ešte možno, aby som to objasnil viacej, ešte, že aj ten krajský súd, keď ich prepúšťal z väzby pred tým niečo vyše rokom, v oktobri minulého roka, tak aj ten už konštatoval vtedy, že je z toho spisu tomu súdu zrejme, že tie podozrenia si oni nevymysleli. Súd to už vtedy videl. Že už vtedy ste vlastne očakávali, že dojde k zrušeniu toho stíhania. Áno, lebo takto to deje vždy. Toto je jediný prípad, kedy sa to nestalo. A už vtedy to ten súd videl a títo svedkovia vlastne len potvrdili to, čo povedal pred rokom už súd. Ako preto hovorím, že pre nás to nie je až taký veľký zvrat, v tom smere, že teraz máme niečo, čo sme doteraz nemali a že je to nejaké prekvapenie. Nás to neprekvapuje. My sme to v podstate očakávali a my sme presvedčení o tom, že to tak je. A ako sa hovorí, že lož má krátke nohy, tak v tomto prípade ich mala extrémne krátke a tá pravda sa ukázala veľmi rýchlo. Takže ja len momentálne neviem, že čo ešte by sa malo v tomto skutku alebo v tejto veci ďalej vyšetrovať, keď základná verzia, ten skutok, ktorý je vo vznesení obvinenia nejako formulovaný, tak ten bol týmto vyvrátený úplne. No a vy ste tiež podali návrh na generálnu prokuratúru, aby 363 zastavil to stíhanie ako nedôvodné a protizákonné? V tomto prípade sme dávali už dávnejšie, ale 363 sa generálny prokurátor nezaoberal v našom prípade, pretože povedal, že rozhodoval už o sťažnosti proti vzneseniu obvinenia, takže v takomto prípade nemá právo moc rozhodovať už potom o 363. Jednoducho v takejto situácii, pri takomto nastavení, ten obvinený nemá k dispozícii 363. Takže toto už bolo vyčerpané dávnejšie. Teraz je to v takej situácii, že sa dá zastaviť stíhanie na základe tohto. Zo strany krajskej prokuratúry? Áno. Určite budeme niečo také navrhovať v blízkej dobe. Oni to samozrejme môžu spraviť aj bez návrhu, na to nepotrebujú náš návrh, ale my to samozrejme navrhneme.
No a vy ste na začiatku spomínali, že vám to príde ako také predlžovanie alebo získavanie času. Prečo, keď sa pozrieme v súvislosti s tou situáciou v parlamente, keď hrozí pád vlády? Pozrite, ja som právnik a pre mňa účel trestného konania je to, aby bol trestný čin náležite zistený a aby bol páchateľ spravodlivo potrestaný, ak ho spáchal, alebo naopak, aby sa potvrdilo, že sa trestný čin nespáchal a v takom prípade by došlo k skončeniu toho stíhania. Toto je účel, pre ktorý sa trestné konanie má viesť v právnom štáte. Ja neviem, aké iné úmysly s týmto trestným konaním majú osoby, ktoré ho vedú, ale to, akým štýlom sa to trestné stíhanie vedie a koľko už trvá a ako sa naťahuje, tak to ma privádza k tomu a priviedlo ma to už dávnejšie k záveru, že nie je účelom tohto trestného stíhania, aby bolo čo najrýchlejšie skončené, ale jeho účelom je naopak to, aby čo najdlhšie trvalo. A prečo by to malo dlho trvať, komu to pomáha, no tak to si môžete pozrieť verejnú debatu, vrátane politickej debaty, že kto neustále si pomáha už existenciou tohto trestného stíhania na to, aby spochybňoval prácu týchto mojich klientov, aby ich nazýval zločincami, aby ich proste verejne na nich kýdal a aby ich týmto spôsobom diskreditoval. Takže ja si myslím, že účelom nie je, aby sa to dostalo na súd, lebo keby sa dostalo na súd, tak je veľmi ľahko predvídať, ako to asi dopadne. Už to napokon na súde raz bolo a dopadlo to vieme ako. Skončilo by to presne rovnako, keby sa tam podávala obžaloba. Takže ja to vidím tak, že účelom tohto konania je to ťahať čo najdlhšie a možno niekto dúfa vo volebný výsledok alebo očakáva volebný výsledok, ktorý umožní, že títo ľudia, lebo sa ich pokusí postaviť mimo službu potom prostredníctvom nového vedenia policajného zboru. To môže byť jeden zo scenárov, s ktorým niekto počíta. Ale vy ste aj napísali, že to je až veľmi priehľadné. No, toto nič iné mi nenapadá, keď sa na to tak pozerám. Preto som napísal, že je to priehľadné. Lebo čo iné by mohlo byť ako dôvodom? Na čo iné by sa to konanie bolo treba ho viesť? Neviem, nenapadá ma žiadna iná odpoveď. Keď špeciálny prokurátor Daniel Lipšic dostáva od novinárov otázku, že či si myslí, že všetky tieto stíhania a podozrenia, ktoré sa týkajú bývalej garnitúry, budú prešetrené po politickej zmene vo voľbách, zostáva akoby taký optimistický alebo pragmatický, že predsa súdna moc je oddelená a tak ďalej a aj tie orgány činné trestné konanie by mali byť nezávislé. Ako to vnímate vy? No, ja som tiež na jednej strane optimista, na druhej strane už som zažil predchádzajúce obdobie, takže vieme, že akým spôsobom sa niektoré veci riešili, že niektoré veci zametali pod koberec, niektoré sa naopak veľmi aktivisticky stíhali. Takže ja zase som realista a viem si predstaviť, že pokiaľ sa vec dostane na súd, tak tam už ju veľmi ťažko niekto stopí, keď už je na stole súdu. Ale kým je u polície alebo u prokuratúry, tak tam sa v prípade priaznivej politickej situácie, by som povedal v úvodzovkách, dá s tým vždy niečo spraviť, tak ako sa to dialo v minulosti. Preto ja som toho názoru, že samozrejme boli by sme najradšej, keby sa to čím skôr skončilo, ale a to samozrejme zastavením stíhania, ale ak už tie orgány, ktoré to vedú, nevedia alebo nechcú zastaviť to stíhanie, tak potom prosím, nech to dajú čím skôr aspoň na ten súd. Keď si myslia, že teda je to opodstatnené, tak že to je tak skvele preukázané, tak nech to dajú na súd, nech podajú obžalobu a veľmi radi sa budeme obhajovať na súde. Vyzýva obhajca Peter Kubina. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Sme v závere. Počúvali ste podcast denníka Pravda, ktorý pre vás pripravil Zolo Rácz.